მე სვადი ციკნიორაკი აა მე სვადი სიკადი მანაგი მასი ქათარიტებისო ადესო სიკადი Ja ale nikde, viete, tak ja som si to úplne tak nevybrala. Teda išla som sa úplne ochotne, ale ja som tu cez také salesianske misijné dobrovoľníctvo. A my sme tak povedali, že chceme ísť niekam na rok, niekam pomôcť a miesto nám už bolo tak nejak pridelené a my sme len povedali, že ideme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Požehnaj, Pane, nás i pokrm, aby posilnený ním sme sa zachovali v Tvojej službe. Mária, pomocnica kresťanov. Vy ste sa narodili na Lúmniku 9 alebo inde? Na Pogáva. Kde teda? Boliaru. A čo vás priviedlo sem do Košíc na Lúmnik? Na schodisku občas sú. No lebo veľmi zima musí byť v tom byte, keď na schodisku nie je okno. Som Anna de Ande. Tá čo ma de rumeha te živo. In mančave muši navade tehel. A te manu ja z budlove, gejo ma zadari ket. Zvykli ste si tu? Ja. Ja to viem sama, že to nezide. No tak to nechajte sa. Také ráde, pálej. Takže bolo to také odhodlanie sa iba odozdať na rok na nejakú misiu cesta a Savio. No a moje očakávania, ale asi tiež boli trošku také, no nevedela som, vôbec som nemala predstavu o Lúmniku 9, vôbec som tu nikdy predtým nebola, ani som iba veľa o tom počula, samozrejme to negatívne. Je to naozaj také rómske sídlisko, rómske geto, kde sa deje veľa pekného, nenájdete tu bezdomovca, ktorého by vyhodili na ulicu a nemá sa kamu chýliť, že tí ľudia sa vedia podeliť aj s tým posledným, ale je tu aj veľa takých zlých vecí, ktoré sa tu dejú a v podstate na ktoré tak doplácajú tie deti, lebo tie deti sa to nemôžu ako živých rodičia alebo starší súrodenci. Včera som išiel na obed, sa pýtali chlapcov, že do ktorého ročníka chodí a hovoria, že sú deviatáci. A sa pýtam, že kam pôjdete do školy, že nikam, aj tak ma nikto nikdy nezamestná, nemá zmysel ísť do školy. Ja by som to nazval, že snažíme sa ľuďom dať takú nádej alebo pomôcť im snívať, že je pred nimi lepšia budúcnosť, že majú šancu sa v živote uplatniť, nájsť si prácu, založiť si rodinu, slušne žiť, bývať. Koľko je tu Salesiánov? Sme tu štyria bratia, pomáhajú nám tri reholné sestry Salesiánky, jedna reholná sestra jezuitka, a máme tu dve dobrovoľníčky, ktoré sú tu na celý rok, tento školský rok. A potom je tu asi 10 animátorov, rôznych študentov z rôznych miest. Dobrovoľníčky, tak jedna z nich má na starosti napríklad aj tú práčovňu, ktorá slúži ako aj, aby tí ľudia si mali kde vyprať prádlo, lebo nemajú vodu, nemajú práčky, niektoré nie elektrínu. Čo povedať tým, ktorí hovoria, že Lúmnik je niečo, čo môže byť len ako dočasné riešenie, ale nie dlhodobo tu žiť? Tá bešená zade tá na džan. Do je kešťa obsúdinená, že hina de nalačený hippy. On hippy hin sa stejná, kodá čo on hippy peskáda gondo iným, žiade im 5-9 rikone. Ale da šadzi gada hina čo 5-9. Či pogáva, či 5-9, da hin jek. Šazik bez myšte bešel, kaj hine fajta. Behin tuto čave odej, na chybinotke nič. Asi najdôležitejšie je vedieť, tráviť alebo strácať čas s týmito ľuďmi. Tak toto asi najviac tieto dobrovoľničky robia.